A ja poprosím Silviu Cochovú za Centrum dobrovoľníctva, jeden z organizátorov dnešného Chill and Volunteering, aby nám prišla povedať niečo viac o Centre dobrovoľníctva. Takže Silvia, vítaj, ty si mi povedal, že ty si vždy pripravená. Áno, lebo ja som skautka. Tak to má byť. Takže vítaj u nás, nech sa páči. Oranžové kresielko sme nachystali pre dnešný deň. To som si... Aha, takto, hej? Takto? Aby som Takto, mohla aby lepšie si mohla chillovať. chillovať ešte viac. To som si mohla aj to vyšívanie zobrať. Ja hovorím, že taký nádherný čilík tu máte a ja som si uvedomil, že to bol vlastne môj profesor atletiky, pán profesor Čilík, pozdravujem ho teraz. Dneska som ho spomenul už veľakrát. Takže až teraz som pochopil, aké on má nádherné meno vlastne. Že to je také, že oddychové meno. Že Áno, Čilík. Tak. Silvi, vítaj teda. Ďakujem pekne. V prvom rade jeden z hlavných organizátorov, keďže Be Volunteer je jeden a Centrum dobrovoľníctva je ako druhý. No, zase, aby sme si naliali čistého vína, aj keď je obed, hlavný organizátor my určite nie sme, lebo všetko to potiahla Míška Dvorská aj s Be Volunteermi a tak my sme sa tak len prichométli, lebo veľmi radi spolupracujeme a tým pádom aj spolupracujeme. Veľmi dobre si otvoril vlastne tému, ktorú som chcel otvoriť ja, čiže otvárak si mi spravila vlastne ty, že radi spolupracujete a vlastne ako Centrum dobrovoľníctva celkovo vy vlastne zastrešujete častokrát spoluprácu a robíte takú servisnú vlastne organizáciu. Lebo však vlastne sama to vysvetli, že čo vlastne Centrum dobrovoľníctva je a čo tam vlastne ľudia vedia nájsť. Teším sa inak ešte, keď ti nechám premyslieť myšlienku. Mali sme tu ráno veľa mladých ľudí, študentov priamo, a postupne, ako sa nám posúva čas, tak nám prichádzajú aj starší ľudia, zrelí ľudia. A treba povedať iba k tomu, že tie čísla hovoria, že dobrovoľníci sú naprieč celým vekovým spektrom. Že to nie je len o tých mladých ľuďoch, kedy si to často ľudia tak mýlia, že dobrovoľníci to sú tí mladí animátori niekde tam a tak ďalej. Ale aj vďaka konferencii, ktorú sme vlastne mali možnosť spolu na nej byť o dobrovoľníctve, tak tam nádherné čísla vyšli, že na majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji v Česku, že boli dobrovoľníci, proste seniori extrémne veľa, čo je pre mňa taká povzbudzujúca informácia. Veľmi je to povzbudzujúce a podľa mňa aj veľmi dôležité. A áno, Centrum dobrovoľníctva, to málo kto si uvedomuje, že Bystrica má aj takýto unikát, že pred 25 rokmi práve v Banskej Bystrici vzniklo Centrum dobrovoľníctva, ktoré dalo základ ostatným dobrovoľníckym centrám všade inde na Slovensku. Takže to ja sa tak ako... Není to moja zásluha, ja len som prebrala štafetu, ale som na to veľmi hrdá a kde môžem, tak to hovorím. A zároveň vždy potrebujem povedať aj to B, že my nie sme žiadna personálna agentúra, ktorá dodáva dobrovoľníkov. Nemáme čarovný kumbál, z ktorého vyťahujeme ľudí, že ty choď tam a ty choď tam. A koľko organizácií by to takto chcelo od vás? Veľmi veľa. Máme také, minimálne raz do mesiaca telefonát máme. Ale to je vždy príležitosť na to im vysvetliť, že môžeme spolupracovať a môžeme si povedať o tom dobrovoľníctve viac, pretože to sú naozaj vzácni ľudia, či už sú to mladí ľudia, zrelí ľudia, ľudia v seniorskom veku, ktorí majú srdce na správnom mieste a ochotné ruky, vôľu niekde ísť, pomôcť a urobiť tento svet lepším. A že to sú tak vzácni ľudia, ktorých treba špeciálne manažovať, že tých sa nedá vyťahovať z kumbála, hej? Že to tak vlastne nefunguje. Takže my sme tu na to, pre tie organizácie, ktoré nie sú len v Banskej Bystrici, ale sú v rámci celého Banskobystrického kraja. A teda my sme dosť taká akože oklieštená malá organizácia, že nás je dokopy, keď sa všetky stretneme, tak sme 4 v kancelárii. Ale teda ambície máme veľké a teda chceme byť nápomocní čo najviac organizáciám v celom Banskobystrickom kraji, aby vedeli s tými dobrovoľníkmi robiť dobre, cielene a aby vedeli urobiť tú zmenu čo najlepšiu. Dobrovoľníci sú nedostatkový tovar dneska pri organizáciách. Neviem, či si všimla, keď som robil taký krátky prieskum, keď tu boli študenti vlastne, že koľký majú skúsenosť s dobrovoľníctvom. Áno, točila som video a asi to odstrihnem. Ja si myslím, že to je nádherná sonda práve do toho, lebo však my z výskumov vieme, že to číslo percentuálne nie je vysoké a
tu keď sa na to pozrieme, tak bolo veľmi veľa potenciálu, ak to tak nazvem. Áno, môžeme to tak baťovsky otočiť. Presne tak. Že naozaj máme čo robiť, aby sme tým mladým ľuďom vysvetlili, že dobrovoľníctvo je naozaj potrebné, lebo my vieme, čo to prináša nám. To je ďalšia moja otázka na teba, čo to prinieslo tebe a prečo teda takéto prepojenie. A na druhej strane vidíme, že koľko mladých ľudí vôbec nemá priestor, záujem, cestu k tomu dobrovoľníctvu, že to ešte nevidia, nevnímajú. Naproti tomu, že v tom západnom svete, tom vyspelom, je dobrovoľníctvo v podstate v každom jednom životopise napísané. Tak je pravda, že my sa tu už nejakých 25 rokov a ešte aj platforma dobrovoľníckych centier a organizácií s Betkou Brozmanovou snažíme vytvárať takéto povedomie, že prečo má byť dobrovoľníctvo aj organizované a akými motivátormi vieme tú základňu tých dobrovoľníkov rozširovať, že tam existuje nejaký cyklus, že nemôžeme čakať, tak ako to má tá seniorská generácia zaužívané. To boli vyslovene generácia, ktorá fungovala na takých altruistických motívoch, pre dobrý pocit. Hej, to sú tí mnohí ľudia, ktorí zažili krásne tábory stromácké a tak ďalej a oni neustále zotrvávajú. A že teraz my vnímame veľmi intenzívne a veľa sa o tom aj rozprávame aj s volontírmi, že tí mladí ľudia, ktorí teraz sú, ktorí prichádzajú, majú iné motivácie, niečo iné ich ženie a drivuje, ako sa hovorí po novom. A že potrebujeme to vedieť čítať. A potom, keď to budeme vedieť čítať a vedieť ich motivovať, tak oni sa pridajú. Len musíme vedieť, že čo tým chcú získať. Hej? Čiže veľa mladých ľudí chce momentálne získať buď nejaké komunikačné zručnosti, organizačné zručnosti sa naučiť. Ja som šla dobrovoľničiť v 15, teda som dobrovoľničila kvôli tomu, že som chcela spať pod širákom a vidieť hviezdnatú oblohu, hej. Čiže tu sa asi niekde míňame, môj syn teda absolútne toto ho neberie. A to práve... Možno iba malý širák máš. Potrebuje väčší. Ja si myslím, on celkom akože hmyz nemusí, takže akože celkovo všetko, čo sa to asi myhne okolo prírody, tak on to akože láka ho dobrodružstvo, to musíme dať, že ho láka dobrodružstvo, ale toto není to. Hej, čiže vedieť to tak načítať a potom možno, že mať taký ten prístup, že aj keď sú to mladí ľudia, tak ich nevnímať ako nejakú pomocnú silu, lebo ten dobrovoľník nie je pomocná sila, to je naozaj nejaké to srdce, to, čo krásne vedia, veľmi pekne o tom vie hovoriť aj Miška Dvorská, aj Andy, že dať im taký ten status, že to je niečo a môžu sa niekde posúvať a môžu aj dlhšie zotrvať. A potom sa nieraz stane, že ten dobrovoľník, aj mladý človek vydrží aj 3 roky v nejakej organizácii. Hej? Že to není, že teraz unikátne, ale treba vedieť to podchytiť tak správne. OK. Máme mladých, vieme, čo robíte vy. Keď sme sa bavili v stánku pred chvíľkou, tak hovorím, že viem presne, akú otázku ti dám. No, tak poď na to. Lebo Silvia je jediný človek, ktorý vie asi vysvetliť slovíčko dobrovoľníctvo a ešte aj, že čo je vlastne za tým, ako je zakotvené v rámci zákonov. A ja si pamätám, ako si povedala, že ako dobrovoľníctvo je vnímané vlastne, že je tam... ak si to dobre pamätám, náhrada strateného času alebo niečo také, že ešte aj peniaze za to niekde v priestore sa dá dať? Tak žiaľ v zákone o športe je to tak a je to veľmi nešťastné, že sa nám to dostalo teda do zákona o dobrovoľníctve. Chápeme, že z nejakého titulu legislatívneho to tam môže byť. Chceš sa o tom baviť? Mám povedať, že náhrada strateného času. Ano. Úhrada straty času je to terminus technicus. Ďakujem za opravu. Skôr som to chcel prepojiť práve na to, že čo to slovičko reálne teda znamená. Ten dobrovoľník. No to je presne to, že keď sa spoločnosť začala formalizovať a aby tu nebol totálny punk od roku 2000 a začali vznikať rôzne občianske združenia a aby tu nebola čierna práca, aby sa nám to tu neplietlo, tak vlastne už vtedy bola taká pohnutka, že musíme niečo urobiť z toho titulu, aby tu bol nejaký zákon, nejaký rámec. A v roku 2011, keď bol Európsky rok dobrovoľníctva, ak nebol svetový, to si ja nepamätám, tak vlastne na Slovensku sa prijal zákon o dobrovoľníctve. A tam to je krásne zadefinované, že dobrovoľník má také 4 atribúty. A tá najdôležitejší ten atribút, ktorý je, že dobrovoľničím z dobrej vlastnej vôle. Hej? Že ten dobrovoľník musí z vlastnej vôle niekde ísť. Musí to robiť bez nároku na finančnú odmenu, čiže nič od toho nečaká. Je
vo svojom voľnom čase teda tráviť ten čas dobrovoľnícky. Čiže to ja vždy tak ako poviem, že ja síce veľmi fandím firemným dobrovoľníkom, ale keď raz idem v rámci pracovnej doby niekde pomôcť, tak je to nejaké angažovanie, nejaké firemné darcovstvo, ale není to podľa litery zákona úplne, že dobrovoľníctvo, ale môže to tých ľudí firemných niekom ako keby k niečomu viesť, vychovať a môžu sa potom v tej organizácii objavovať. No a to štvrté je, že dobrovoľničíme zásadne mimo vlastnej rodiny, pretože pomáhať vo svojej rodine je náš nejaká morálna najvyššia vec, hej, ktorú potrebujeme odovzdať. Takže to je taký ten základ, že kto je dobrovoľník. A potom napríklad my sa veľakrát stretávame v centre s tým, že ľudia si myslia, že keď darujú peniaze, takže sú dobrovoľníci. Ale to vysvetlíme, že to není dobrovoľníctvo, to je charita, to je nejaká dobročinnosť, niečo, hej, že ešte to má takéto otienky, že ono je to ušľachtilé, niekomu napríklad darovať peniaze, ale nemôžeme ho dávať na tú roveň tým ľuďom, ktorí si vlastne vyčlenia tú svoju najdrahšiu komoditu, ktorú majú, ten svoj voľný čas a tú chuť niekde ísť fyzicky a niekde pomôcť. Človek by neveril, že kde všade môže byť dobrovoľník vďaka peniazom. No. Mám ešte dve také otázky na teba. Jedna nie je ani možno otázka a druhá je, blíži sa nám leto, nejaké akcie dobrovoľnícke, na ktoré sa ty osobne tešíš, alebo čo by si chcel odprezentovať v rámci Centra dobrovoľníctva ľuďom? Ja mám skôr také pozvanie, že určite na našej web stránke www.centrumdobrovoľníctva.sk je v sekcii, že dobrovoľnícke príležitosti zobrazených ešte niekoľko ponúk od ľudí, ktorí dobrovoľníkov potrebujú. Tie organizácie niektoré sú aj tu. A lepšie je niekde ísť, rozhodnúť sa a stráviť čas a networkovať sa s novými ľuďmi, ako sedieť doma v úpeku a možno mať taký pocit bezmocnosti, že veď aj tak akože nič sa nedeje a tak. Takže furt sa niečo deje a tak po bystricky furt sa dá čo deje. Takže určite k tomu pozývam. Ak by ste si nenašli na tej našej stránke nič, tak určite sú festivály letné. Podľa mňa Pohoda je už uzavretá, ale Atmosféra možno ešte stále hľada dobrovoľníkov. Oni tiež veľmi pekne vedia s dobrovoľníkmi robiť, alebo sú ešte iné festivály, ktoré budú, takže určite hľadajte. A na platforme Grovni s dvojitým v mekim.i.sk je tých ponúk ďaleko viac v rámci celého Slovenska, takže ak sa vám nebrídi sadnúť na autobus, na vlak, stopovať, kdekoľvek vykročiť mimo hranice Banskej Bystrice, tak choďte a zažívajte nové krásne veci. Nádherné pozvanie. A druhá vec teda, čo nie je ani otázka, extrémne sa mi páči váš merch. Neviem, či ste si všimli v stánku, však správame rovno aj exkurziu a pozvime ich tam. Ďakujeme. Nádherný oznak, že som dobro. Voľník. Ako mali niekde dole ešte. Alebo zažiť dobro. A podobné veci, ktoré tam máte. Takže ľudkovia, ktorí ste tu a chceli by ste ešte pekný odznak, tak pozývame do stánku. Áno, ja vás pozývam. Pri našom stole my nerobíme kávu, ono to tak len vyzerá ako kávovár, ale je to odznakovač a ak ste si ešte nikdy nevyrobili vlastný odznak, tak príďte. A buďte dobro. Ďakujem ti pekne za rozhovor. Ja ďakujem. Silvia Cochová, Centrum dobrovoľníctva. Ďakujem pekne.